Dnes si budeme rozprávať príbeh skauta a vojaka Viktora Ozábala. Už aj jeho otec bol skaut a okrem Viktora mal ďalších 9 detí. To ich akože bolo 10 detí? Áno. 7 chlapcov a 3 dievčatá. Avšak jeho kľúčová rola prišla pred Slovenským národným povstaním. Vtedy totiž pracoval vo Vojenskom kartografickom ústave, kde sa mu podarilo pre potreby povstalcov zajistiť tlač špeciálnych vojenských map. To si ho mám predstaviť ako nejakého pomocníka pri tlači? No, nie tak úplne. V skutočnosti bol inžinierom zememerárstva a tiež si prešiel aj povinným vojenským výcvikom, pri ktorom bol zaradený do dôstojníckej školy ženistov v zálohe. Ženistov? Ja to slovo niekeľ poznám, ale čo to vlastne znamená? No, úlohou ženistu môže byť napríklad výstavba zatarás, ničenie nepriateľských krytov, prípadne výstavba dočasných mostov cez potoky a rieky. Tým, že mal Viktor vojenský výcvik, tesne pred vypuknutím Slovenského národného povstania sa pridal k partizánskej skupine majora Alexeja Jegorova. To neznie ako slovenské meno. Boli to Rusi? No, skôr Sovieti. Skupina bola letecky vysadená začiatkom augusta 1944 nad Prašivou. Postupne sa pridávali davy Slovákov, až sa rozrastla na viac ako 3000-ovú Československú partizánsku brigádu, pomenovanú podľa Stalina. Viktor Ozábal bol menovaný veliteľom 6. oddielu brigády. Práve tu v Martine bola začiatkom septembra 1944 nasadená partizánska brigáda Stalin do ťažkých bojov o Turiec. Povstaleckí vojaci a partizáni vedli ťažké boje s nemeckou 178. divíziou Tatra. Prosím ťa, prečo tu vtedy bojovali? Prečo sa ľudia do Slovenského národného povstania zapojili? No v skratke sa dá povedať, že si uvedomili, že nacisti vo vojne dostávajú na frak a že nemôžno len tak nečine čakať na koniec vojny. Dôležité bolo poukázať, že existovalo veľa Slovákov, ktorí nesúhlasili s nacistami a rehabilitovať tak slovenský národ. A koľko ľudí sa do povstania zapojilo? Až 60 000. Treba ho chápať ako obrovskú akciu, organizovanú špičkami slovenskej armády. No napriek tomu je si potrebné uvedomiť, že v ňom bojovali jednotliví ľudia, ktorí mali svoje rodiny, sny a priania. Tým spoločným prianím bola sloboda ich krajiny. A darilo sa im? Boli úspešní? No to by bolo na niekoľko hodinových filmov a hrubých kníh. Bohužiaľ, veľmi nie. Zo začiatku sa im darilo brániť a podnikať aj protiútoky voči Nemcom, no tých dorazilo ešte viac a partizáni boli nútení stiahnuť sa na dedinu Drážkovce. Na týchto poliach sa dostali pod paľbou z oboch strán, najskôr vinou zlých informácií. To bola to nepriehľadná situácia, keďže na poliach boli Nemci a aj povstalci. Obidve strany po sebe strieľali z ďaleko osadených diel. Viktor Ozábal padol 21. septembra 1944 zasiahnutý strelou z pušky. Po boji bol pochovaný priamo na bojisku. Po vojne jeho pozostatky znova pochovali v Skalici.